Idem ti prichystať tú omáčku, zatiaľ. Ako chceš. No vidíš. Si ona furt rozmýšľa, štartuje sa. Mama v hre. No tak to vyzeralo dnes zo začiatku, že Miška nás dvoch vôbec nepotrebuje. Teda mňa vôbec, ale že ani mamu. Že my dvaja, že prekážame. No, ja mám taký pocit, že 8 Kúrku bude hneď. Dobre, aby som 14.40. Majonéza? Majonézu dávajú. Mama, chodz už preč. To si veľa dala. Si len vykydla. Omáčka, to je všetko. Teraz jogurt do toho. No, to si strašne moc dala. Tá pomoc mami mi akože absolútne nepomohla, len mi zobrala času. No, vidíš, teda. Ona ma nebude počúvať. Ideme si to meso robiť. To meso čaká 14 minút. A vy idete kuracie toho veľa, idete v tom malom, hej, robiť? Ja neviem, čo zobrala teda. Hýbaj zebra druhé, Miška. Miška, idem pomôcť. Na čo? Miška je typ, že jej sa netreba do toho miešať.